Vážení diváci, tak opäť sa tu vidíme v našom štúdiu a som rád, že dnes prijal pozvanie generál Ivan Ševčík. bol to šéf u boku, dneska to môžem prirovnať na ke. Bol šéf policajnej inšpekcie, triafná sa zatiaľ dobre. A policajný pridelenec na veľvyslanectve Prahe. Takže Vítajte, pán generál. a po... ďakujem, ďakujem za pozvanie, som rád a že som prišiel. A, a poďme snáď hneď in media res. Čo sa to deje v tej našej policii? Ako to vidíte, ľudia už počujú o vojne policajtov, o rôznych, rôznej atmosfére, policajnom zbore. Tak čo, môžeme sa cítiť bezpečne? Funguje tá policia? Tak situácia v policii je veľmi zlá, ale môžem povedať, že fun fú, ako polícia ako taká funguje pre občana. Samozrejme, to, to zlé meno je Robinaka, ďaká tým kauzám. Sám pán minister, jeho poradca a samozrejme politická, no, no, politická figurka na čele prezídia, to znamená prezident policajného zboru. Musím ho nazvať tú politickou figurku, pretože to jeho vyjadrovania, to jeho prejavy sú čisté politické. Nie je to policajt, je to politik. No a čo sa týka samotnej situácie v tom policajnom zbore. Nastúpil pán minister so svojím poradcom a začali raziť tendenciu, že policia je príliš veľká na počet obyvateľov v porovnaní s inými štátmi. Lenže oni zabudli na jednu vec, že napríklad v Českej republike policia nerieši evidencie obyvateľov, nerieši evidenciu motorových vozidiel, nevydáva doklady a podobné veci. Táto agenta prešla pod mestské úrady, a tým pádom nemôžeme si tie počty policajtov nejakým spôsobom porovnávať. A to znižovanie počtov začalo tak, takým kvázi, takým nenápadným spôsobom, že začali blokovať tabulky po policajtoch, ktorí odišli do civilu a začali vytvárať veľké problémy na niektorých útvaroch, ktoré mali problém postaviť služby, teda bežný výkon služby pre občana. No a tomto, tomto pokračovali, no a potom ako nastala tá migranská kríza v tých kútok, tak zase zrazu začali rozprávať o tom, že chcú navýšiť počty policajtov. Človek sa v tom tra trošku stráca v tejto ich, ako by som povedal, na nazval, v tom riadení tejto policie, pretože nemajú žiadnu koncepciu. Aj keď zo začiatku vykri vykrikovali, že chcú ako vytvoriť novú, novú koncepciu riadenia policie, ale nevytvorili absolútne nič. Vytvorili len chaos na tých jednotlivých tých útvaroch kde brali a blokovali tie tabulky. No a samozrejme, že nepridávajú tomu ani tie kauzy, ktoré veľmi znižujú dôveryhodnosť od policie. A vnímajú to tak aj policajti, lebo samozrejme iné obyvateľstvo, ktoré je konfrontované ozaj len tými kauzami, ale to si povedzme, to je možno 5 činnosti policie ako takej, ale vrha to nejaký nezdravý tie na celú policiu. Ale či aj tí policajti, ktorí sú involvovaní v tom výkone, že tiež či sa cítia nervózne, či to vnímajú nekoncepčne, alebo ak, aká tam... Máte tam určite kopu kamarátov, ktorí ešte slúžia, alebo samotajú. Policajti to vnímajú veľmi zle, pretože tu neexistuje žiadna koncepcia rozvoja a stabilizácie policajného zboru výhľadov na 10, 15, 20 rokov dopredu. To znamená, tu vládne veľká neistota už, už aj tým, že nová vláda, nový prezident a nové spôsoby. Už zmeny názvov, nové útvary. Skrátka, ne neexistuje tu nejaká pevná štruktúra týchto policajných zložiek. No policiatov je znechutených a odchádza. Odslúži si svoje roky, vznikne mu nárok na vyslohový dôchodok a odchádzajú. Oni by aj slúžili ďalej, len keď vidia to, čo sa deje v tom policajnom zbore, tak sú znechutení a odchádzajú. Čo je veľká škoda, pretože odchádzajú veľmi skúsení policajti, ktorí mohli odozdávať tie svoje skúsenosti mladým. 20 praxi, mohli ich de facto učiť. No a toto to, to, to nepridáva na tom. Samozrejme, samozrejme, vznikajú tu nové útvary, ktoré očerpávajú tabulky napríklad z okresov krajov. Tiež je to nekoncepčné. Napríklad vznikol nejaký nový útvar, neviem, či je envirokriminalita. Policajti nemajú kde sedieť, nemajú počítače, nemajú tlačiarne a dokonca. Niektorí nemajú ani tabulky ako platové triedy, ktoré im slúbili. To znamená, je to nejakým spôsobom robené nejakým nárazovým, nekoncepčne, nejakým systémom a toto práve, že nepridáva do, do, tej, do tej práce tým policajtom nejaký ten kľud a pohodu. Samozrejme, nikto tu ani nerozpráva o tom, že ako sa bude ďalej pokračovať v sociálnom zabezpečení policajtov, ale aj dôchodcov, pretože tam sú veľké problémy pri valorizácii dôchodkov. Takže tu by potrebovali policajti vidieť pevné vedenie, ktoré za nimi stojí a dávajú určité záruky, čo sa týka ich práce a sociálnej istot. A ako vnímate, lebo zase som sa stretol ako civil, ktorý to vníma diálky, bezpečnostnú situáciu na Slovensku. Môžeme sa cítiť bezpečne. Mali sme tu prvú migračnú krízu z Afriky, ktorá nejakým spôsobom nás obišla, alebo len tak mierne lízla. To boli veľké obavy ale z bezpečnostných rizik, ktoré sme videli nakoniec v Nemecku, vo Francúzsku, Beneluxe a podobne v Škandinávii ako takej. Potom tá vlna ako keby na chvíľu ustúpila, prišla do popredia Ukrajina, vojna, za opäť spojená s obrovskou migráciou, Uh, bolo to nejakým spôsobom kontrolované v tej Európe? Vieme, kto sem vôbec prišiel v prvej, druhej vlne? Je to vôbec, dá sa to vôbec odsledovať, lebo že ľudia majú historické obavy z albánskej mafie, rúskej mafie, ukrajinskej mafie a tak ďalej. To, neviem, do akej miery sú to len, ich nám baba povedala, alebo skutočne sú to národy, ktoré sa tomu nejak hĺbšie venujú, keď to troška zjednoduším, alebo talianská mafia bola kedysi ešte. Čo, zvláda to tá policia? Alebo čo si myslíte? Máme to pod kontrolou? Myslíš si, že gro práce je na tých obvodných oddeleniach a okresných riaditeľstvách. Tam môžem povedať, že tam z tej záruky sú, tí policajti si robia tú svoju robotu tak, ako majú. Aj keď teda im hádzali pole na podnohy, že im blokovali tá tabulky alebo im te brali tie tabulky a znižovali ten početný stav policie, ale myslím si, že policajti zabezpečujú taký normálny klasický priebeh tej služby a tej, majú pod kontrolou tú bezpečnostnú situáciu. Všetko, čo sa, čo sa deje, tak to je hlavne onaké a o prezidiu. No a ešte k tým migrantom. Podľa názoru mnohých, aj podľa môjho názoru, mali sa vytvoriť také opatrenia, ktoré by za, za, zabránili vstupu nelegálnych migrantov na územie Slovenskej republiky. Nie je tu vytvárať nejaké... nejaké servisné stredisko je, kde sa napapkajú, vyspia sa, ošetríme ich a pošleme ich ďalej. Toto nie je riešenie, pretože týmto viac menej sme podporili tú nelegálnu migráciu. Mali by byť vykonané na hranicách také opatrenie, aby sme zamedzili vstupu nelegálnych migrantov na územie Slovenskej republiky. Máme určité pravidla, ktoré musia tí ľudia dodržiavať, to znamená prechod štátnej hranice, či už šengenskej alebo tieto vnútroštátnej. A tomu sa musia podrieť aj migranti. Nie, že im tu otvoríme dvere a robte si tu, čo chcete. Mali sa tam postaviť na tie hranice. Na čo máme armádu? Armáda nemá kde cvičiť. Máme plné výcvikové, plné výcvikové priestory cudzích vojsk. Naša armáda nemá cvi, kde cvičiť. Tak prečo nevypomáhali napríklad policii pri ochrane štátnej hranice? Toto by sme sa tiež radi opýtali. Vytvoríme nejaké stredisko v kútoch, ohrozíme tam domáce obyvateľstvo vyvoláme tam určitú takú nevôľu, hej, voči, voči, týmto ľuďom. A toto nie je riešenie. Takisto pri vstupe ukrajinských utečencov. Je tam, bola tam nejaká dôsledná kontrola a hlavne evidencia týchto ľudí. Mal tam byť pri, prijatý nejaký projekt. Prejdeš túto hranicu, my ťa skontrolujeme, zaevidujeme ťa. Ak chceš zostať na Slovensku, si povinný do sa prihlásiť na obvodnom oddelení napríklad a udáš miesto svojho pobytu. Takisto evidencia vozidel. Teraz čítame napríklad v Českej republike majú veľký problém s Ukrajincami, lebo nevaj evidovaných vozidla. Hej. Tam sme opomenuli alebo zanedbali veľa vecí, čo sa týkalo pri vstupe aj takýchto vojnových utečencov z iných iných krajín, ktoré, sú, ktoré teraz vyvolajú nejaké problémy na, na našich územiach. No je to tak, lebo znova teraz už pripustili aj dajme tomu tí koaliční spojenci, ktorí nejakým spôsobom pomáhajú tej Ukrajine a a vojno zmietanej krajine, že mnohé vojenské prostriedky, ktoré boli dodávané do Ukrajiny, tak už aj Američania, aj Briti pripustili, že nie sa dostali na adresu, kde sa mali dostať, že sa vytvára nejaký čierny trh s týmito zbraniami ručnými, alebo ja neviem, čo sa dá, možno aj tank sa dá predať, neviem že či to na policiu alebo pre policiu všeobecne kladie nejaké iné nároky, ako zabrániť ilegálnemu prevozu zbraní, obchodovaniu týchto zbraní, kam smerujú, vieme to, nevieme to. No, kontroluje to niekto. V tomto, v tomto by sme mali pokračovať. Neviem, či si pamätáte pred vojnou, aký mali naši politici názor na Ukrajinu. Je to skorumpovaný štát, maximálne skorumpovaný, ktorý riedia oligarchovia. A nie len politici, ono to vychádzalo a, aj z normálnych medzinárodných tabulkách. A oni, aj. A, on, a oni v tom pokračujú viac menej aj teraz. Pretože oni si rozvíjajú ten biznis tými zbraniami, ktoré môžu teraz elegantne na čierno predávať. A čo ma tak vyrušuje, keď mnohí politici povedia, že oni bojujú za naše hodnoty. Doteraz mi nikto nevysvetlil, za aké hodnoty oni bojujú. Hm. Hej, pretože dobre vieme, že žiaľ, ako podporujeme banderovský režim na, na, Ukrajine a naši politici to otvorene ako podporujú, ešte, ešte kričia slama na Ukrajine, to je Ukrajine a viac menej preukazujú sympatie tomuto režimu, ktorý tam bol, ktorý bol predtým skorumpovaný, oligarchický a neviem ešte aký a teraz zrazu hej, tá, tá otočka o 180 stupňov a podporujeme, teda oni bojujú za naše, za naše hodnoty. Samozrejme, ten, trh, ten čierny trh s tými zbraniami tam bol, je a aj bude, pretože tá krajina, hej, teraz je tam obrovské, obrovské možnosti na, na, takéto čierne obchody a už, už, sa aj Američania začali teda pýtať, že kde skončili niektoré zbraňové systémy. A riziko to môže byť? Samozrejme. Je tá šengenská hranica tak nepriedušná, že neprejdu k nám v nejakom dobre jedna sa opal, asi ešte e, nie je bezpečnostné riziko. E, alebo sú prijaté nejaké opatrenia v rámci Schengenu napríklad? Lebo momentálne nič Nesam. nerezonuje v e, Eteri, že by sa nejaké opatrenia prijímali kvôli tomuto riziku. Myslím si, že hranice chránia štandardne, to myslím si, že Naši policajti to nepustia, to znamená, aby zabranili tej nelegálnej migrácii alebo tomu čiernemu prechodu tej štátnej hranice, ktorá je veľmi dobre, dobre chránená. Zo začiatku tam bol problém, že nekontrolovali dôsledne tie autá, batoženú tých ľudí, ktorí prechádzali, hej, takže tam mohli prejsť nejaké zbranie. A zase na druhej strane, ak bude, ak bude na Ukrajine obrovský čierny trh so zbraniami, či už to budú krátke, dlhé úlové zbrania alebo nejaké zbranové systémy, tak oni si tú cestu nájdú. Ten, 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 ten tak jak drogy. Zločin, a, a, jasné, ten zločin a, a, ma, si vždy nájdete cest, tú cestu. Vráťme sa k tej náke Niekoľkokrát sme tu spomínali túto skratku, ktorá už je známejšia ako Slovenské národné divadlo, snáď, je nakan. Vôbec má takýto útvar špecializovaný v rámci policie svoje opodstatnenie a Čomu by sa mal prioritne vedovať? Tak, lebo videli sme, že vznikol aj špecializovaný súd, máme špeciálnu prokuratúru. Ja si teda pamätám prvé, prvé ovocie, ktoré priniesol špecializovaná prokuratúra. Bol fotbalový funkcionár, ktorý bol otuzeje za nejaké bedničky a blok to bolo to ovocie, to ma tak zarazilo, že preboha Boha potom to bol nejaký e, lekár, ktorý dostal hus alebo kačky alebo niečo. Mm, to je zmysel týchto, lebo ja dávam dohromady inakú špeciálnu prokuratúru a špeciálny súd Pezinku ako nejaký trumvirát, ktorý by nejakým spôsobom mal fungovať a odhalovať tie najzávažnejšiu trestnú činnosť, ktorá sa pácha na území Slovenskej republiky. A či je to tak, či to má nejaké pravidlá a začína sa to všetko v tej nake. Tá naka je spúšťačom a iniciátorom v rámci toho prípravného konania. Začnem trošku, trošku históriou a históriou. Ja som riadil úrad boja proti organizovanej kriminalite. Je to viac ja menej predchodca dnešné NAKY, kde je začlenená aj úrad boja proti korupcii. My sme boli menší útvar, mal, bol tam lepší systém riadenia, vtedy boli vytvorené odbory, teraz je líňové riadenie, to znamená napríklad v Bystrici sedia štyri expozitúry, ale vedenie majú v Bratislave, to znamená, nie je to celkom šťastné riešenie, ale pre mňa je podstatné to, že v minulosti sme si vyberali špičkových kvalitných policajtov. To znamená, odišiel nám nejaký policajt do dôchodku, Partia si vyjadla nejakého ďalšieho človeka, ktorý by bol hodný na túto, na túto funkciu. Všetci, všetci viac menej sa k nemu vyjadrili a potom nastalo to príjmace konanie, to znamená, on si dal žiadosť, ktorú mu napríklad krajský riaditeľ zamietol, my sme ho chceli a vždy sme skončili u generála Packu ako najbližšieho spoločného nadriadeného a on rozhodoval, že ten, či ten človek pôjde ku nám alebo nepôjde ku nám. A tu vznikla tá vždy taká zaujímavá situácia, keď sa generál Packa opýtal. Prečo ho nechceš pustiť? Lebo je najlepší. Prečo ho chceš? Lebo je najlepší. Takže my sme bojovali o tých najlepších z tých krajov a bolo to určitá aj podsta ocenenia pre toho policajta, že sme sa o ňa... vrchol jeho... Viac menej, NAKA by mala byť, ako teda, alebo ten hubok, by mal byť taký ten vrchol tej policajnej kariéry. Špičkový, profesionálny útvar ako celoslovenský. Teraz vznikol, teraz vznikol uh, útvar, je o, o mnoho väčší ako početne. Čo som zistil, že tam napríklad prišli ľudia aj priamo zo školy, z vysokej školy. E len za to, že napríklad si na policajnej akadémii spravil e, vyšetrovateľské skúšky, tak priamo z akadémie prišiel na NAKU. Bez praxe. Dokonca jeden z tých policajtov, čo sa im hovorí, čurirovci, je tiež takýto jeden, neviem teraz, mm. niektorí. Na no títo ľudia bez praxe boli zrazu postavení... E, nad riadnymi kauzami, ktoré majú napríklad celospo celospoľočenský ako význam, ale jemu chýba ten priamy s tou realitou. Taký policajt, vyšetrovateľ, ktorý nespravil na okrese obyčajné alimenty za povinnej výživy, nevie, čo je to vyšetrovanie. To znamená, mal by sa učiť odpiky takýto vyšetrovateľ, aby mal službu, aby za noc mal 6-7 výjazdu, ako sme to mali kedysi my, to znamená ohliadka mestačinu, vypočutie poškodeného, začatie trestného stíhania, štatistika, neviem čo všetko. Všetko samozrejme v časovom strese, pretože čakal ďalší výjazd. o prípade ďalšia zadržaná osoba, keď tam bola. A takýto človek, keď prejde od okresu na kraj a potom na naku, tak si tú robotu aj váži a má iný taký profesionálnejší pohľad na to, na tú svoju robotu. Hej. Má to ochyť. v to na a, a dajme tomu, nebude robiť také chyby, ako robia teraz. Či sú to umyselné chyby, alebo či sú to nariadené chyby. Hej, čo, tak to musíte konať. To nech si spýtujú svedomie niektorí iní. Ale takto by to malo byť. Ale aby, aby to nebol taký útvar, ktorý napríklad rieši, aj teraz extrémizmus riešia napríklad na nejaké, alebo neviem ešte, aké trestné činy. Extrémizmus kedy si riešil normálne obvodné oddelenie. A teraz si zoberte aj zmysel toho výjazdu, príde napríklad strančina do Prievidze výjazd, aj pri operatíve z vyšetrovateľ, idú tam zdokumentovať nejaký napríklad hakový kryž na stene. A čo spravia? Aj takto zostane na objasňovanie toho okresu, aby sa s tým nejakým spôsobom vysporiadali, alebo im to svieti v štatistik. Takže ja by som kladol dôraz, čo sa týka tej policajnej práce na okresy a kraje, aj ako koordinátorov aj v rámci toho kraja. Na aká by mala byť nejaká špička, ktorý rieši ozaj tú najzávažnejšiu trestnú činnosť so špičkovými policajtami, aj ktorí si tu aj zaslúžia a majú skúsenosti, majú nejakú prax, vedia sa orientovať, pretože teraz si zoberme takého mladého vyšetrovateľa, ktorý bol, ani nebol čakateľ, ale bol rovno vyšetrovateľ zo školy. Teraz robí nejaký procesný úkon, sedia tam advokáti, špičkoví advokáti, lebo na takéto úkony chodia špičkoví advokáti. Ty s ňou tam doslova do písmena môžu spraviť somara a ten chlapec, mladý chlapec, vyšetrovateľ, tak čo urobí? Akorát večer môže plakať tichučko do vankuša. hej, pretože sa znemožňuje. Ale tam musí byť vyšetrovateľ, ktorý má ozaj už niečo za sebou a vie sa v tom elegantne pohybovať. Tak tomuto asi aj nasvedčuje to, že už máme niekoľko rozhodnutí napríklad Najvyššieho súdu, ktorý zrušil všetky tie, tie procesné úkony, ktoré nejakým spôsobom smerovali na súdy a, a, myslím si, že to skore je žalostné, kedy si sa Kovačikovi, bývalému špeciálnemu prokurátorovi smiali, že 60 0, alebo 61. ale teraz tie výsledky týchto vyšetrovateľov, teda nemyslím si, že bá. to športové skore je Otúž. Lepšie, priaznivejšie, prospechník, že je to profesionálne čia. Tu, Robota. tu robí v hambu určitá skupina vyšetrovateľov, ktorí volajú pracovne všetci Čurilovci. Samozrejme tam prepojenie na úrad špeciálnej prokuratúry, ale nie na celý, ale určitá zase skupinka ľudí. Okolo... Určite, že kvalšalizovať sa to určite A zase, čuduj sa svete, zase tá istá skupinka na špecializovanom trestnom súde. To znamená, že tu jednoznačne vidieť e, politickú objednávku. To znamená, podľa toho, čo vyšlo najavo, tie prepisy alebo tie nahraté rozhovory, ktoré boli získané zákonným spôsobom, že tu sa manipuluje vyšetrovanie. To znamená, kajúci sa učia, ako majú vypovedať, len aby to pasovalo do celého toho konceptu vyšetrovania. Samozrejme, e, na pomoci podľa všetkého musia byť aj, aj prokurátori. A tiež to vidno napríklad na niektorých úkonoch, hej, že napríklad nerozhodnú o stiažnosti obvineného proti vzneseniem obvinenia, aby nemohol podať 3 6 3, ale rozhodnú to tesne pred odozdaním návrhom na podanie obžaloby na, na, na súd alebo na prokuratúru. Tak to sa Takže, tak to, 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 ako je všetko, A tu, tu vidno ten účel toho všetkého, že je to manipulované. Samozrejme, tá sú tie výpovede, tie tam Janokalovsky je tam ten vyšetrovateľ Tomáš Emel, ktorý to vypovedali, povedali presne teda, ako to bolo. No a obidva išli do nemilosti. Tu je tiež zaražajúce, že sa za nich postaví aj policajný prezident, ktorý sa na tlačovkách doslova do na prezentuje ako politik, pretože on začne hodnotiť docenta Fica, hodnotí jeho prejav, jeho, jeho chovanie, konanie a také, takéto veci. A pritom je to opozičný politik, a je to jeho práca, je naplne jeho práce kritizovať. Konajte tak, aby vás nemusel kritizovať. To je jednoznačné ako pravidlo. No a tuto až taký, ako by som povedal, spôsobom a nejakým historickým obhajuje týchto svojich chlapcov, ako ich nazval, pretože jednak rozoberá spis, ktorý mu nepatrí rozoberať, pretože ten spis patrí pod inšpekciu a on nie je opravnený toto nejakým spôsobom komentovať, pretože je to spis, ktorý patrí iné súčasti, ktorá mu nie je podriadená. Hej. A ďalej sa tam opiera o názor, že tam súd povedal, že trestné stíhanie nie je dôvodné. No právnikov, vyšetrovateľov, prokurátorov jednoznačne má názor, že prípravné konanie je prokurátor, ako je tam je pánom konanie prokurátor, ruka, hej. Ruka prokurátor a súd sa rozhoduje len o dôvodoch väzby. Hej. A on by sa teda nemal nemal nejakým spôsobom vyjadrovať, pretože, vysvetlím, keď vznesieme obvinenie a obvinený si dá sťažnosť proti uzneseniu, obvinenia, mal by prokurátor rozhodnúť, či tá sťažnosť je dôvodná alebo nie je dôvodná a až potom by mal dať spis napríklad na rozhodovanie o zati do väzby. Takáto bola bežná prax napríklad na okrese, keď sme robili väzbu, tak prokurátor zavolal, lehoty, tam sú lehoty, a keď sme mu povedali, že dal sťažnosť, tak povedal, prineste mi to o 15 minút skôr, aby som rozhodol o sťažnosti, pretože bez toho to nemôže dať na súd. A keď on rozhodne o sťažnosti, že nie je dôvodná, tak ako, ako potom súd môže rozhodovať, alebo teda povedať svoj právny názor, že stíhanie nie je dôvodné. Hej. Jasné. A, a... a navyše, navyše, napríklad v 90. rokov, ak sa dobre pamätám, o väzbe rozhodoval prokurátor, ale keďže sme vstupovali do Európskej únie, ľudské práva, neviem čo všetko, tak túto právomoc prinesli na súdy, nezávislé súdy. Lebo prokurátor je monokraticky riadená, ale súdy sú kvázi nezávislé. Takže táto, toto bolo prenesené na súdy. Ale súdy zase rozhodujú len o dôvode väzby. No a častokrát, aj keď súd zoberie niekoho do väzby alebo nezobere do väzby, tam verejnosť sa strašne milí, že on nerozhoduje o vine a treste, o merite, On len či sú dôvody na väzbu a proces ďalej pokračuje, čiže je väzomne alebo na slobode a stále v tom je to... No. Ako keby chaos a na to sa aj odvolávajú častokrát tá určitá skupina znaky, však súd povedal, že nie je. No, aby sme... aby sme... Aby sme... Stíjany, lebo skutok sa nestal. To není pravda. Viete, pri tých dôvodoch väzby práca bola bežne taká, že my sme už museli dať nejaké dôvody, dôkazy na to, že napríklad na kolúznú väzbu už sú nejaké dôkazy. Ej. Teraz stačí napísať napríklad, že je, môže, je spôsobili ako nejakým spôsobom ovplyvňovať svetko. A zase na druhej strane, neviem ako to je teraz, ale napríklad na okrese je taká prak, že v pondelok zoberú chlapa do kolúznej väzby a už v stredu prokurátor sa pýta, dôvody trvajú? lebo musíte konať rýchlo, Hej, aby, Prospek. Hej, aby tá väzba nebola neprimerane dlhá. Takže myslím si, že všetko je toto zneužívané, však samozrejme aj Ústavný súd rozhodol, že v mnohých prípadoch boli tie väzby, väzby ako nezákonné, ale zase si povedzme, no, o čo tu ide. No. Je to boj, boj proti politickej opozícii. Ešte sme natrafili v rámci nášho rozhovoru na taký pojem kajúcník, alebo je to spolupracujúci za obvinená osoba alebo udávač e, sa hovorí v tom slangovom e, jazyku, čo to vlastne ten kajúci je. Lebo ja väčšinou ako zase like z médií počúvam, že kajúc Jožo počul, že Fero Janovi poskytol nejakú výhodu, nazvime ju napríklad úplatok. A? No, to, ako keby, keby všetky tie úkony boli postavené len na výpovedi jedného, kajúcnika alebo dvoch, ale všetko sú to v princípe si povedzme závadové osoby, ktoré sú stíhané, ktoré, ktoré spáchali nejaké trestné činy a teraz ako keby sa chceli vyviniť a hľadajú tú možnosť sa vyvinenia z toho svojho trestného činu a chcú získať nejaké, vyzerá to tak, že častokrát neprimerané výhody na úkor nejakej spolupráce. Čo sa to deje? Čo priznám sa, priznám sa, a ja som sa stratil v tom celkovo, že nechápem celkovo, celkovo ale sa, samozrejme trošku nadlakčene. Ide tu o zneužívanie svojho postavenia, či je to vyšetrovateľ, prokurátor, aby sme dosiahli niečo a tuto evidentne dochádza k zneužívaniu postavenia týchto spolupracujúcich obvinených, lebo ako ste správne povedali, sú to ľudia s nejakou kriminálnou minulosťou. Od čestného človeka to nemôžeme čakať, pretože ten sa nezapadne. Ten nebude kajúci, ten sa nemá čo kajať. ale, ale ja som, pri, sa, ja som raz pracoval pri jednej vražde s spolupracujúcim obvineným, ale to bola veľmi piplavá práca na tom, aby sme to to, čo všetko povedal ten človek, aby sme to preukázali. To znamená, tam išla veta po vete, išlo preverovanie, verifikovanie, vykonané previerky, rekonštrukcie, vykonávanie ďalších procesných dôkazov, len aby sme preukázali to, že ten, čo sa rozhodol spolupracovať, hovorí pravdu a všetko sedí napríklad s doposiaľ vykonanými vyšetrovaním, to znamená ohľadkom miestačinu, expertiznými vykonaním, vypovedami ďalších svetkov a podobné veci. Teraz to bolo zneužité, evidentne tu ide o to. Lenže túto keby sme boli normálny právny štát a už pri prvom náznaku zneužívania tohto postavenia alebo aj právomoci verejného činiteľa, to znamená vyšetrovateľov, malo dojsť tomu, že napríklad, že ten spis by sa napríklad pridelil nie na ke, ale by sa pridelil napríklad krajské riaditeľstvo PZ Banská, Bystrica, Prešov, Košice, prokurátor by sa tiež zmenila, to znamená, dostali by to krajské prokuratúry v tých mestách. A kajúcnici, alebo teda tí spolupracujúci obvinení, by prišli pred úplne neznámeho, nezainteresovaného vyšetrovateľa a padli by všetky dohody a všetky tie podlosti, ktoré vykonávali, a on by povedal, postupujem podľa zákona, tu mi vypovedzte, ako ste to vnímali, ja to zdá, to argumentujem. Žiadne dohody, nič. A toto by bolo najčist, najčistejšie. Už pri prvom náznaku toto to sa malo spraviť. Znamená, že zase zákony sú aj trošku zle postavené, napríklad generálny prokurátor nemôže odňať spis špeciali, o USP, ako úrady špeciálne prokuratúry, nemá na to nárok, dokonca nie je tam vyriešené ani keby bola celá USP zaujatá, tak tiež nie je tam spôsob, ako by sa ten spis delegoval na inú prokuratúru. A toto keby sa spravilo hneď na začiatku, keď, za, keď toto začalo vyplávať na povrch, mal by to úplne iný kontext. A ako vnímate tie nepriemerané výhody týchto kajúcíkov teda, lebo aj Európsky súdny dôvod povedal, že áno, môže existovať nejaký takýto inštitút udavača alebo spolupracujúceho, ale tá výhoda, ktorú on dostane, musí byť primeraná, dokonca by mala byť dopredu známa, aspoň tej odbornej verejnosti už, keby to aj nebolo v novinách, ale minimálne obhajcovia, advokáti a všetci tí, ktorí sa vedujú v tom prípravnom konaní, tomu, tomu tej kauze, by mali vedieť, že tento človek pracuje a spolupracuje za takéto výhody a nejak si vyhodnotiť, že či to je primerané k tomu, alebo neprimerané, lebo tu je, je spolupracujúci, o ktorom tvrdia aj v médiách, že je tam nejaká, nejaký šramec za 18 miliónov. On poskytne nejaké informácie o, za 50 tisíc, ten dostane 8, 10, neviem koľko rokov a ten podmienku a tvárime sa, že teda tých 18 miliónov vlastne nám stojí za to, aby sme odsudili niekoho za 50 tisíc. To aj ako vnímate, je to ako... No, je to veľmi, je to veľmi ako zaujímavé, ale aj zložité. Skutočne tu môžeme poukázať na doktora Kovačíka, ktorý dostal a prúšu 14 rokov, potom 8 rokov za 50 tisíc a ďalší kajúci Imrece dostal, dostal, podmienku a dostal peňažný trest, ktorý je úplne nižší oproti možno tej škode, ktorú spôsobil. Takže tu je evidentne, evidentne porušenie zákona a malo by sa do budúcnosti s tým nejakým spôsobom sa vysporiadať. Samozrejme, až keď sa zmení ako politická garnitúra, alebo teraz na to určite nebude vôľa. A potom ďalší zaujímavý rámec je taký, že ďalší kajúcnik vypovedá v 82 kauzách, hej, a on si beha na slobode. Ešte dokonca, že ho z Dubaja priviezli nejaký jet súkromný na vojenské letisko do kuchyne. Tam sa jedná, ako tam jednáme s takýmito ľuďmi, ale pritom si musíme uvedomiť, že keď vypovedá v 80 skutkoch, tak on je v 80 skutkoch aj nejaký formou spolupáchateľ. Či už, či už spolupáchateľ, podielník, alebo návodca, organizátor, alebo možno, možno zneužite právo musí verejného činiteľa, alebo o tom vedel, a vôbec si nekonal. A on si beha na slobode. Takže toto, toto je také nejaké v tých, týchto všetkých. Ako, ako keby sme povedali, že ty si dal susedov facku, ty poješ do basi a ty si zabil troch ľudí a buď vonku, alebo ešte ste tebou niečo potrebujeme prejednať. Takže to je ne, celkom je to neprimerané a malo by sa to nejakým spôsobom do budúcnosti vyriešiť. Či už obnovi, obnovu konania, alebo ja neviem, ak... Ale však dá sa ešte nejaké mimoriadne, samozrejme, ale hovorím rád, to, to sa musí napraviť toto všetko. Aký máte názor, vy ste vyšetrovali mafiánov z tých 90. -tých rokov na tie brutálne trestné činy. Určite to aj dnes sledujete, lebo však stále je to ako keby živé. A potom tu máme ekonomickú kriminalitu, ktorá v tom zákone, v princípe e, tie tresty sú ako keby za zabitie, za vraždu, za úkladnú vraždu a za nejakú spreveneveru, nejakú ekonomickú trestnú činnosť, tak aké ja keby to bolo na jednej úrovni, že či zabijem, alebo ukradnem, e, trest je rovnaký. Viem, že teraz sa chystá novela, trestného zákona a trestného poriadku, ale zdá sa mi to neprimerané. Nebola by výhodnejšie pre ekonomické trestné činy nejaká alternatívna možnosť, že, dajme tomu, ukradol si milión, zabem ti majetok za 2 milióny, dám ti ešte nejaké, že 5 rokov nemôžeš vykonávať to, 10 rokov nemôžeš podnikať dám ti náramok, budeš chodiť nejakému probačenému úradníkovi, bla, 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 na čo ho mám báce. Je on nebezpečný pre tú spoločnosť, keď sa bude pohybovať nejaký DPHčkár alebo nejaký, čo som bral úplatok. Je to tak ako neprijeme rané sa mi to zdá, že vrah dneska dostane minulý týždeň niekoho odsudili za zabitie manželky, ktoré dal facku. Ona padla na hlavu na rok stola a zomrela 4 roky. Je jednoznačné. By... Zase by ako like nejaký nepomer. Malo by sa brať do, do úvahy no, následok. Hej. To znamená, následok pri vražde a úbližnej na zdravie iný, ako je pri ekonomické trestnej činnosti. Hej. Ale zase, zase, zase by sme mali brať do úvahy aj tie alternatívne tresty. Samozrejme prepadnutie majetku, ktoré sa u nás začalo až teraz nejakým spôsobom robiť pri týchto, pri týchto, exponovaných ako trestných činoch a mediálne známych, že zaistili majetok, napríklad zaistili aj majetok obvinenému, kde nebolo vysporiadané bezemko a spoluvlastní bola aj manželka, takže aj tu vyblokovali, čo je podľa mňa tiež trošku stresné. No ale skutočne malo by sa to nejakým spôsobom prehodnotiť a nastúpiť tou cestou tých alternatívnych trestov som za. Ako, ja si ten, násled, musel, to ten, následok, ten následok tam iný. No. Násilná trestná činnosť a ekonomická trestná činnosť je diametrálne. hľadom na nebezpečnosť spoločenskú je diametrálne odlišná. Uh, máme tu už taký Evergreen a to je paragraf 363 a teraz znova som niekde zachytil, že poslanci to znova chcú nejakým spôsobom dať na tieto posledné dve skôdze neviem na ktorú to bude, či už na tejto májovej alebo až septembrovej. Vlastne, čo to znamená ten paragraf 363 pre vyšetrovateľa, prokurátora, dozorujúceho nad, nad danou kauzou, lebo verejnosť... Má taký pocit, že vlastne keď prokurátor, prospech obžalovaného použije 3-6-3, že ako keby teda dostal milosť, e, už si to fakt pletú s milosťou, s abolíciou alebo job, čo sú inštitúty prezidenta a nie prokurátora. Nie je to tak, že teraz je veľký boj určitého mainstreamu a určitých politikov na nejakú spôsobom obmedzenie, zrušenie. 3, 6, ale nie je to potom to známe slovenské porekadlo, že to druhému jamu kope sám do nej spadne. Nie je to krátko že teraz, teraz, mi to vadí, lebo v politických kauzách to nefunguje, lebo ja som zlý, povrchný, neurobím to dobre, tak sa uplatní 3, 6, No ale čo keď sa nás karty? Uh, tuto, tuto ide o povrchnosť aj médií, ale aj tých politikov, ktorí proti tomu vystupujú. Lebo keď si prečtaj len prvú stranu, kde napríklad ruším nejaké meritorné rozhodnutie podľa paragrafu 363, tak kde si prečtaj ďalších tých 20, 30, 40, 50 strán, prečo. Ej, to je veľmi podstatné, hej, lebo tam je vypísané, že prečo to bolo zrušené, lebo bol porušený zákon. Mňa až fascinuje to, že právnici, či sú to v parlamente, prezidentskom palácii, nepochopili zmysel tohto paragrafu. Pretože tento paragraf náprava chyby, ktoré spôsobil nielen vyšetrovateľ, lebo keby spravil chybu vyšetrovateľ, tak dozorujúci prokurátor mu to zruší, ale tu spravil chybu vyšetrovateľ a aj prokurátor. A keď tu prie paragraf 363 sa využije, tak generálny prokurátor poukáže, poukáže na tie procesné pochybenia, ktoré spôsobili tieto dve osoby a povie to úplne e, sproste, vulgárne a poukáže na to, že ty debil spravil si túto a túto chybu. Vyvaruj sa tomu, naprav to a môžeš pokračovať ďalej. Nič iné. Len odstráni tú nezákonnosť, ktorú spôsobili a môžu pokračovať ďalej. Tam sa neruší absolútne žiadne vyšetrovanie, nezastavuje sa to, ne, ne, neoslobodzuje sa to. Horšie by bolo, keby to bolo na oslobodené. tak no, to si, takže... Lebo to už je konečná. Ale tuto sa normálne môže pokračovať, akurát sa vyvaruje tých chyb, na ktoré poukázal generálny prokurátor vo svojom rozhodnutí. A nič iné, o, nič iné nejde. Môžete pokračovať. Ale tu, tu je to, že nevedia tí novinári alebo tí politici čítať s porozumením, to znamená, prečítá si to, ale si aj snažím sa pochopiť to, čo napísal ďalej. To znamená, prečo som to zrušil. Lebo tam boli flagrantným spôsobom napríklad porušené práva na obhajobu, práva obvineného. Robil na nejakým, nejakým ne, nezákonným spôsobom získaný dôkaz a podobné veci. Odstráňte to a pokračujte ďalej. Ja som za to, aby bol každý páchateľ odsudený, ale nech je odsudený zákon a čisto. Nič ľudia si neuvedomujú, už ste to povedali, že ak by sa so tak, tak, takáto kauza s tými vadami v tom prípravnom konaní dostala na súd a súd na základe tých vád povie oslobodený. To je konečné. Konec a je to vlastne výhoda pre dá sa to urobiť samozrejme aj, aj úmyselne, ale tak nepredpokladám, že, že takto by to už bolo teda cielené, ale, ale tak ste za to, aby paragraf 363 ostal súčasťou. Jasné, ja tiež sa čudujem, ako, že takýmto spôsobom útočia na to generálna prokurátora. A ešte je... treba, že prerušujem. Ja som presvedčený, že žiaden generálny prokurátor predsa to nerozhoduje sám kancelárii, tam je zase oddelenie niekoľkých prokurátorov, ktorí pripravia tie podklady, naštudujú to asi. Však samozrejme, veď keď sa potom podpíše, musí byť si stotožený a určite je tam poukázané na, na, všetky tie pochybenia, ktoré v tom spise spravili. Stíhajme ľudí, ale zákonne. Čisto zákonne. Odsúďme ho, nech je to rýchle, elegantné, aby aj ten, ten trest mal nejaký spôsobom účel, lebo keď sa napríklad konanie naťahujú 10 rokov, tak aký ten trest má účel už potom. Hej. Lepšie, keď ten páchateľ spácha nejaký skutok, aby si teda bol vedomý, že ide na nejaký čas do basy, tak už tam je ten účel trošku väčší, ako je po tých, hej, tých tak, 15 rokoch. Keď aj sa nenastúpi do výkonu trestu nejaká hranica, neviem, 10 rokov alebo koľko, tak potom už aj ten je to tam. Doby tam, tam premlčať, doby, alebo sa upustí a vôbec, lebo presne trest má byť hej. ich deň a východný. A ešte sa vrátim, tak ste generál, boli ste v jedných najvyšších policajných funkcií a určite ste sa teda s utajenými, utajovanými e, skutočnosťami na rôznych stupňoch od dôverných až po prísne tajné, ja neviem presne, koľko je tam ešte dve alebo jedno. A teraz máme znova takú kauzu, ale teraz by som chcel, aby sme ne, nezakádzali do odbornosti paragrafov a tak ďalej. Ľudský ako, ako odborník. Myslíte si, že minister vnútra, minister obrany tých silových rezortov, ktorí síce nemusia mať zo zákona previerku MBU, ale tak ľudský, mali by to mať. Je to aspoň slušné alebo... Alebo prečo si ju neurobia tí ministri? Alebo väčšina si ju urobí aj minister lajk, ktorý teda nikdy nebol policajt alebo vojak a stane sa ministrom, tak si to nejakým spôsobom, alebo doteraz, ak som sa pozeral, tak si to urobili. Čo je tu na problém? No, prizná sa, ako nesledujem túto kauzu, ani som sa nejako nepokúšal študovať zákon o MBU alebo zákon o... Áno, nejakým... ja hovorím, ale... Ale ako z, ako z toho normálneho takého profesionálneho hľadiska, keď nastúpi minister na vnútro alebo na obranu, mal by si spraviť e, tú previerku, aby bol na jednej úrovni so svojimi podriadenými, pretože má tam veľmi veľa v tých funkcionárov, napríklad, ktorí majú v najvyšší stupe prísne tajné e, ako tú previerku a plus majú ešte certifikáty EU a NATO. Mal by si to spraviť. Lenže viete, ako politik, ktorý nastupuje, ako niektorí, hej, majú za sebou nejaké kauzy, a možno toto by bola aj prekažka, prečo si to radšej neurobi. A radšej sa spolia na nejakú výnimku zo zákona ako minister. Pretože aj jeden taký politik, ktorý teraz funguje taký dosť známy, si nechal spraviť previerku celkom rýchlo. Nechápem, ako ju mohol získať, lebo je tam napríklad vydierateľnosť. Hej. Keď má niekto nejakú šteklivú komunikáciu, ktorá ujde na verejnosť, hej, nejakou dámou, hej, tak to je taký, ako by som povedal, taký problém, hej, lebo je tu možnosť vydierania takého, takého, človeka. Ale hovorím, pre, pre kľud, ako v tom rezorte, aby som teda tým svojim podriadením ukázal, že mám na to, som čistý, spravím si aj ja priverku, aby som vám ako bol rovný a môžem sa oboznovať normálne. Lebo prezidentský palác zareagoval, teraz to parafrazujem, že v prípade, že by takýto človek nemal prebierku, by nemohol byť vymenovaný do týchto politických funkcií. Ja osobne si stále myslím, že aj takáto preverka sa dá u bezúhonného človeka MBU vie urobiť do pol roka, do 6 mesiacov a že v tom čase by mohol byť on minister až do doby a tam samozrejme, keby neprešiel... Nie, tak môže využívať v tom prechodnom lobby tú výnimku, ktorú napríklad... tú výnimku, ktorá platí, kladá zákon, aj? Lenže viete, ako počas, počas, počas toho funkčného obdobia toho ministra vyšli nejaké kauzy na pána ministra, to znamená, že tam by bol zase dôvod na otvorenie previerky, lebo tam sa bol podozrivý zo spáchania trestného činu, nejaké korupcie. Ej, no tak e, sa však treba sa bavíme o pánovi ministrovi Mikulcovi, kde ma tiež zaujal minulý týždeň, spochybnil kajúcnika Fera Imreceho, ktorý povedal v nejakom čase, že údajne pán minister zobral 100 tisíc úplatok, to sa vrátime k tomu predchádzajúcemu dialogu, kde sme o nich hovorili, že tak v tomto momente je ten kajúci nedôveryhodný, to si vymyslel, v iných kauzach je dôveryhodný, lebo to si určite nevymyslel, to je tiež taký, taký nejaký paradox, ktorý sa môže stať na Slovensku nemáme sa čoho bať? Evidentne tu preukázal, že toto je nekompetentná vláda, ktorá napríklad tam nemá čo robiť. Pretože pán Mikulec mal už dosť kaus, aj keď bol na to vojenskom vrednom čo by plavá povrť, to je prenajom toho bytu a, a, neviem, nejaké zákazky alebo niečo. Tak možno aj to bol dôvod, prečo si neurobil tú preverku, lebo asi by mal nejaký... Ja si pamätám, že aj v tom čase pani premiérka Radičová mala voči nemu obrovské výhrady. Neviem, či tam nepíšel návrh na nejaké jeho povýšenie, alebo dokonca, ja neviem, či je púlkovník alebo neviem, čo on je. To neviem, ale viem, že tam niečo... Ale, ale... viem, tam niečo. že pani premiérka povedala, pán Mikulec, v žiadnom prípade, nechcem zavádzať, neviem presne, čo, čo to malo byť. Dá sa to zmeniť? Tak, dá sa to zmeniť pri tu voľby, Musí, no, musíme ísť to, to, do normálnej kompetentnej vlády, ktorá si bude ctiť zákony, ktorá získa riadny mandát, lebo však toto je, toto je odvolaná vláda, alebo vláda v demisii, alebo ako by som to nazval, a začnú normálne robiť. Normálne, úplne normálne robiť, tak ako sa má podľa zákonov, a nie ako to, čo sa dialo tých 3,5 roka doteraz. Vy ste podpredseda aj Národnej koalície, no, teda, aby sme aj toto priznali. Uh, Vidíte to tak, že v tej napredštovej opozícii, ktorá je, hmm, sú tam politici, alebo je tam taká nejaká atmosféra to zmeniť. Poučíme sa, ako aj tí policajti, však každý má nejaké, nejaké aj politické zafárdenie, aj keď policaj by mal byť aj príslušník o zbrojevých silných a byť apolitický a podobne. Ale každý k niečomu inklinuje, či filmov, či politike, však nemôže človek žiť duchoprázdne, má svoje emócie. Cítite u tých policajtov, štyriciatníkov, pedesiatníkov, odborníkov, že majú snahu, budú mať volu, budú mať snahu presvedčiť tú politickú garnitúru, ktorá sa tam nejako po tých voľbách naukladá, že... že už to zmeňme, ale už to zmeňme na dlhšie obdobie, dajme tomu nejakých 10, 15, 20 rokov, že takto by mala vyzerať u nás policia na všetkých tých vrstvách. Ktoré má... ja, nie len policia, ale aj, aj tá, to naše Slovensko. No, Tu to, to musia prísť politici, ktorí budú proslovenskí, štátna suverenita. Trošku uvažovať o tej vojenskej neutralite, lebo nás to dovede do, do záuby. Za, do ale hlavne tá štátna suverenita. Nenechať si všetko diktovať z Bruselu. Brusel, ktorý bol kedysi, alebo teda Európska únia bola kedysi určité ekonomicko-hospodárske spoločenstvo, vstupovali sme tam s nejakou nádejou, zlepší sa ekonomika, životná úroveň, dôchodky, platy a podobné veci. A odrazu sa to zmenilo na politicko-ideologickú organizáciu, ktorej šéfuje nikým ničím nevolená nejaká von der Leyenu, ktorá je skorumpovaná, má tam korupčné kauzy, ktorá dostala do prachu nemeckú, armádu ako ministerka, ministerka obrany. Aj tá je politika, ktorú, ktorú vedie, je, ako by som povedal, proti záujmom či už Európskej únie, alebo teda na Slovako. Skrátka, musí tam prísť, na Slovensku musí prísť politik a keď bude niečo z Bruselu, nejaký diktát, tak povie nie. Je to proti záujmu Slovenskej republiky a proti našim občanom. Napríklad dekarbonizácia budov, Je to určité obdobia, aj musíme nejakým spôsobom zmeniť svoje bývanie, lebo ten dom nepredáte, neprenajmete a nemôžete ani neviem, či zdediť alebo čo. Toto je proti nám, proti záujmom, pretože nie sme ekonomicky až tak vyspeli, aby sme si mohli dovoliť takto vyhadzovať peniaze. Žijeme normálne, nechajme to určitým spôsobom tak. ďalšia vec je Green Deal. Predstavte si, že my dvaja, my dvaja vyťahneme z vrecka 20 eur a pôjdeme na ministerstvo financie a povedať, ideme štátny rozpočet nebudem mať dlhy, nebudem mať zadlženosť, budeme mať vyrovnaný. To je presne to isté ako náš podiel Európskej únie na, na, celosvetových exhalatoch. To je blbosť, jak, jak rampa. Koľko e, Európska, človek sa podiela na exhalatoch 6-10 a z týchto percent sa Európska únia podiela tiež asi len 6 Všetko je to príroda. Teraz sapli nejaké, nejaké sopky na Kamčatke. Čo by šlo odtiaľ? CO2? No samozrejme, to bola islánska Zopka A teraz ďalej. Ja. A teraz čo? Ako sa všetci z toho sa akože tak, po existencii planety ja sa že s týmto názorom tu sopečná činnosť. Úniky, CO2 boli... zavrieme si, zavrieme si plynovody, alebo Rusi Teraz a, Nemci idú zatvoriť, zatvoriť jo, posledné atomové elektrárne. Dostanú nás do takých problémov Nemci, ako nás dostali aj to teraz, hej? že skutočne my, budeme ako veľmi, veľmi chudobná Európska únia. Isté spalovacie motory. No to, je, to sú ďalšie veci. Červíky, žeráď a podobné. Teraz si zoberme, že Rusi objavili na ďalekom, na Sibiri, zásoby, obrovské zásoby ropy, sladké ropy, 0,05% Ja myslím, že tam načistá... Mendelová sústava Ej, príko, je Ale nám, nie, ne? ale ďalšia, ďalšia vec, ďalšia, vec, je budúcnosť napríklad aj jadra, napríklad Rusi vymysleli nejaký atómový reaktor uzavretý, bez odpadový, ktorý je schopný ísť niekoľko sto rokov. A my akože teraz budeme čo robiť? Lebo zlí Rusi a teraz budeme pozerať do Bruselu, kde nejaký nejaký, nejaký nás ekoterroristi, hej, budú vymyšľať nejaké svoje sny, ako, ako nám z príjemný život. Takže to sa nedá takýmto spôsobom. Európska že... únia, áno, ale zdravý sedliacký rozum. Alebo vrátiť sa k tej pôvod... Pra pôvodu to mnoho, a nie ideologicko-politické, hej. Von der Leyen, ale poviem to, ako si to ľudia myslia. Ona si v noci vyvoláva ducha svojho deda, fašistu, a ten je radi bojí proti Rusom. Čiže a, hospodárska pomoc, voľný pohyb tovarov, voľný pohyb osvo, voľná únia, pohyb... možno aj, možno aj to Schengen, alebo možno to... aj spoločná európska obrana, o ktorej Hovoríme v rámci nejakých pravidiel. Nie, alebo hovorím, tu, tu je tá politicko-ideologická. Vidíte, čo robia skrz vojnu na Ukrajine. Tam snažia sa upliňovať aj Čínu a podobne. Ale tu ide aj o tú ideológiu. Hej? Gender ideológia. LGBT agenda. Oni budú Ma Maďarov naháňať za to, že schválili nejaký zákon proti LGBT. Schválujem to. Jednoznačne to schválujem. Starajme sa o to. Či naši dôchodcovia nespadli do, do chudoby, ale nie, či majú u nás nejaká LGBT komunita nejaké práva. To si oni vedia vyriešiť aj sami. Zákony sú postavené tak, že všetko si dokážu vyriešiť. Ale, ale že nám chudobňujú dôchodcovia, to Európsku úniu nezaujíma. A, je, a tak chudobne celá Európa. Však samozrejme, a tak ďalej, ruka v ruke, my tu nie sme osamotený ostrov. No my na to môžeme byť dobré. Chudobne ekonomicky, chudobne dúfam. Nie, my na to môžeme byť dobré, pretože my si dokážeme napríklad zabezpečiť potravinovú sebestačnosť, dostupnosť aj bezpečnosť. Hej. Len nesmieme ako podľahnuť bruselskému diktátu. Nesmieme napríklad dovoliť, aby nás spravovali naše lesy na Brusel. Už je na to vytvorená komisia, že oni nám budú spravovať naše lesy. Čo je v lesoch? Voda. Ne, My sme obrovská zásobárej vody. A toto, toto, začne byť za chvíľku strategická súrovina a nesmieme si dopustiť na to, aby sme sa stali v našej krajine bez zemkami. Aby sme si rozpredali pôdu pod nohami, ako to spravili Ukrajinci. Však na Ukrajine tá orná pôda patrí obrovským tým konglomerátom, alebo aby by som to nazval. Toto nesmieme dopustiť. Musíme byť suverénny štát, musíme byť svojbytný, to znamená povedať si nie, toto je proti záujmu Slovenskej republiky. Be Zároveň priateľský. Samozrejme. spolupracovať. A všetky strany, na... hovor, ja podám ka každému ruku, zistím si, na ktorú stranu je výhodný obchod a prispôsobím sa tomu. Ale nebudem podliať bruselskému diktátu, ktorý by len zakazovať a znepríjemňovať život. Keby sme boli škodoradosní, tak si povieme, že nie len naša politická reprezentácia je taká, aká je, nebudeme používať škaredé slova, ale teda aj bruselská, bohužiaľ, a časokrát to vidíme aj v mnohých mnohí, mnohí štátoch iné Európy. No ale tu je ďalšia, ďalšia, otázka, ktorú by sa mali občania pýtať politikov, idú voľby, na ne sa politikov pýtajú, aký je ich postoj v Svetom ekonomickom fóru, Klaus Schwab, Davos. Naši predstaviteľe teraz vo februári, kedy tam boli, videli, videli ste nejaký výstup? O čom sa tam rokovalo? Bol tam Heger, bol tam Káčer, bol tam Lajčák, bol tam Ševčovič a Fonder Lajnova. Hej. Máte no, nejaký... No, no jasne, ale, ale máte nejaký výstup? A kto pozná to hm. učenie Klausa švába, tak vie, k čomu to smeruje. Digitálna mena, sociálne kredity, nič nevlastniť, a bude šťastný, uh, očkovacie preukazy, totálna kontrola osvob, diktovanie, čo môžeš jesť, čo nemôžeš jesť, koľko kilometrov môžeš uhlíková stopa, ešte, ešte aj to, aj uhlíkovú stopu vám budú merať na základe, na základe tej digitálnej mery. Alebo, alebo, vám potom vyrúbia vyššie dane. A teraz si zoberte, hej, že vy budete mať napríklad nejakú zlú životnú situáciu, že s dieťaťom alebo s manželkou budete potrebať každý týždeň chodiť 200 km k lekárovi, oni budú pozerať, že a kupuje veľa benzínu a tragu musíme trošku strihnúť, čo už sme tu uletení ako na takéto veci. Nemôžeme takéto niečo pripustiť. Musíme byť suverénny štát, musíme byť hrdí Slováci a nesmieme sa podriadovať diktátu. Máme na to, aby sme si zabezpečili všetko. Pamätáte sa, sme pamätníci. Čo sa vyrábalo v Československu? Na no všetko. všetko. Hej, my sme mali obrovský priemysel. Od turbín, šiace stroje, tkacké stroje a neviem, letenský priemysel. Všetko sa vyrábalo. Hej? A, a čo sme teraz? Montážna dielňa a idem ma poraziť, keď idem po diálnici či alebo r jednotke. a na našich úrodných poliach sú obrovské haly. Logistické centra zahraničných firiem. Na zelených, na zelených lúkach, na ornej pôde si dáme postaviť takéto niečo. Tak nám už neostáva nič tu dúfať. Vráťme sa teda na Slovensko. O tomto všetkom, aby sa zmenilo, rozhodnú ľudia. Len tak, ľudia nesmú zaspávať. V septembrových voľbách. Takže... Bere... <laughs> Ako... Ne, mladí ľudia sú zvláštni teraz ľudia, lebo im jemu stačí mobil a Wi-Fi. To, no, to, je, to je jeho život. A na naše stretnutia chodia starší ľudia, v veľkom percente ženy, matky, babky. A tí majú záujem, aby sa toto zmenilo. Ale tí mladí ľudia nechápem, ako, ako hľadia do budúcnosti. Či chcú nejaké otroctvo v novodobe, alebo chcú žiť v normálnej krajine, slobodne tak ale sme akože v demokracii nejakej forme, zatiaľ nikto nič lepšie e, nevymyslel, myslím teraz nie demokraciu na slovenský štýl, ale demokraciu ako politologický pojem, ešte je len osvietená nejaká, nejaká monarchia a podobne, čo vidíme v Spojených Arabských Emirátoch a tak ďalej po svete sú niekde svetielka, aj tam, kde nie je demokracia, žije sa tam fajn. Ale o tom rozhodnú ľudia 30. septembra. Ostáva nám, ostane, ostáva nám veriť, že sa rozhodnú správne, tak ak to budú cítiť, že si aj budú všímať politikov, lebo z mojich skúseností viem, že politické programy číta asi 3 až 5 voličov, a ďalších 90 5% volí na základe nejaké emócie. Nie vždy je to racionálna voľba. No ale také sú voľby, nič iné nemáme. Dúfam, že tie voľby budú. To dúfam A že no. nepríde žiadne tak. ďalšie saltomortále na slovenskej politickej scéne, že sa to tak nejak upokojí. Ne? Ja len dúfam, že ľudia sa zobudia, Vidím, dúfam, že vidia, kam smerujeme, hej. kam ide ekonomika, životná úroveň. Že sa spamätajú a ozaj, že budú voliť strany pronárodné, proslovenské, ktorým ide o tú štátnu suverenitu, aby sa to na to Slovensku zmenilo k tomu lepšiemu. Slováci sme usilovný národ, pracovitý národ, dobrý národ a myslím si, že vedeli by sme veľa vecí vrátiť späť, ktoré tu kedysi boli a fungovali. Tak nám už nič iné neostáva, len toto spoločne veriť, Dúfam, že sme vám, vás našim rozhovorom zaujali. Ja chcem poďakovať generálovi Ivanovi Ševčíkovi, že prijal naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie. A my sa snáď uvidíme v ďalšom našom vysielaní a budeme sa rozprávať, ako raz ste hovoril, bez cenzúry. Takže teším sa na vás. Ďakujem veľmi pekne. Pekný veľ.